komponent, ktorý iba vykresľuje nejaké statické HTML značky, ich obsah, nie je veľmi zaujímavý. Kvôli tomu by sme nepotrebovali niečo ako je Svelte. Pridáme teda nejaké data. Najskôr pridáme tag script, ktorý sa používa na to, aby sme jeho vnútri mohli používať JavaScript a tu deklarujeme nejakú premennú. Takže script končíme, automaticky sa nám pridá ukončovacia značka, vytvoríme si tú premennú meno. Meno bude Perry Rodden. A teraz tú premennú prepojíme s HTML. Zmeníme aj ten text na ahoj. A tuto vytvoríme to prepojenie. Dáme tam množinové kučeravé zátvorky a dovnútra dáme premennú meno. A vidíme, že to naozaj funguje. Hodnota tejto premennej meno je Perry Rodden a sa to prepojilo s HTML kódom. Ak viete programovať v JavaScripte, dobre programovať, tak viete, že to treba v tom kóde nejako prepojiť. Treba nájsť tento HTML element, zmeniť buď jeho vnútorný text, alebo vnútorný HTML. Tu to všetko zariadí za nás Svelte. Je to deklaratívny štýl programovania. Chceme mať hodnotu tejto premennej, tieto dáta tu, tak to máme. Transpilátor meno Svelte to zariadí. A tieto množinové zátvorky sú oblasťou, kde môžeme používať JavaScript v HTML kóde. Takže keď máme premennú meno, a tu môžeme použiť metódu na veľké písmena. Perry Rodden, tento vesmírny dobrodruh, o ktorom práve čítam knihu v nemčine menom Der Schwarm, je teraz napísaný veľkými písmenami.